Tento sviatok je pre nás Slovákov, ale aj pre ľudí iných národností, ktorí žijú na Slovensku, o to významnejší, že Mária, sedembolestná, je našou patronkou. Vo východnej cirkvi jej dávame meno spolutrpiteľka, pretože stala pod krížom, tak ako sme počuli v evanjeliu. Stala pod krížom a trpela spolu so svojím synom. Tak, ako len matka vie súcitiť so svojím synom, so svojím dieťaťom. Dejinné cesty slovenského národa majú veľa spoločného s krížovou cestou sedembolestnej Matky Božej. A zdá i preto si slovenský národ tak veľmi ctí a miluje Matku Božiu. V sedembolestnej máme vzor, ako niesť kríže života. V nej prechovával cez staročia nádej, že raz sa aj naše utrpenie, teda skončí utrpenie národa víťazstvom, lebo cesta kríža je cestou k víťazstvu, ku vzkrieseniu. Tejto veľkej láske k sedembolestnej Božej Matke treba zaiste pripisovať aj tú skutočnosť, že náš malý slovenský národ, žijúci na takom citlivom mieste Európy, sa udržal pri živote aj napriek toľkej nepriazní čias. Udržal si nielen svoju reč, národnosť, ale v prevažnej väčšine ostal verný katolíckej cirkvi. Všetci nepriatelia cirkvi a všetci bludári dobre pochopili, že mariánsky kult je silnou oporou cirkvi. Preto sa snažili odstrániť tento mariánsky kult a neverci sa usilovali všemožne ho hátiť a vysmievať sa z neho. Ako si náš národ aj do budúcnosti, ak si náš národ aj do budúcnosti uchová hlbokú mariánsku úctu, obstojí aj jeho katolicizmus, a to vo všetkých ťažkých skúškach dnešného sekularizmu, konzumizmu, materializmu, hedonizmu a neviem ešte akému izmu, s ktorými sa dnes už mnohí aj u nás boria. Pápež Benedikt XIII. Povolil, aby Slováci vzývali sedembolestnú ako svoju patronku. Pius IX. Udelil viaceré odpustky ctiteľom sedembolestnej. A Pavol VI. Udelil putnickému miestu sedembolestnej, chrámu sedembolestnej v Šaštine, titul Baziliky menšej. A v roku 1966 ustanovil a vyhlásil panu Máriu za patronku Slovenska. Teda Šaštín je tak národnou svätyňou sedembolestnej Panny Márie, kde sa každoročne aj dnes koná veľká národná púť. V úryvku evanjelia podľa svätého Jána sme dnes počuli slova. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka. Áno, Panna Mária bola aj na Kalvárii pri kríži, keď na ňom jej syn, Boží syn, Ježiš Kristus, umieral. Panna Mária žila v tichu príbytku v Nazarete, osamela, ale duševne vždy spojená so svojím Božím synom. Meč v srdci nosila vyše 30 rokov. Čakala na deň, keď Ježiš položí život za ľud. Keď súhlasila stať sa Ježišovou matkou, ona rovnako súhlasila aj s Ježišovou smrťou. Zvláštne, že matka súhlasí so smrťou syna. Ale Mária rozumela smrti Ježiša Krista, preto s ňou súhlasila.
rozumela, že je to vykupiteľská obeta za celé ľudstvo. Vedela, že toto je otvorenie cesty záchrany a spásy celého ľudského pokolenia. Sväté písmo jej hovorilo, prečo Ježiš prichádza na svet. Poznala ho dobre. A teda už pri zvestovaní vedela, čo ju čaká. A keď Simeon hovoril o meči, povedal len to, čo ona, Božia matka, už vedela. Pana Mária trpí pod krížom. Poznáme jej tajomstvo? Mária chce trpieť, ako chce trpieť aj jej syn. Ako on, tak aj ona s ním chce robiť pokánie za hriechy sveta. Posmievači kričali, ak si syn Boží, zostup z kríža, aby sme ti uverili. Gerson píše, keby Kristus chcel zostúpiť z kríža, Mária by ho prosila, aby tam zostal. Mária vo svojej materskej láske a starostlivosti vypestovala a takmer pripravila nekonečnú hodnotnú obeť, ktorá na kríži a v bohoslužbe svätej liturgii bola a bude prinášaná nebeskému Otcovi. Stojac na Golgote pod oltárom kríža jej božského syna, spolu trpela a spolu sa obetovala za nás všetkých s večným veľkňazom a ukázala nám, ako aj my máme spájať svoje bolesti, svoje kríže s bolesťou, s krížom, s utrpením Ježiša Krista, jej umierajúceho syna. Pápež Pius X. Dobre rozumel tajomstvu Kalvárie, keď hovoril, že Mária na Kalvárii pociťovala aj istý druh radosti. Bola veľmi zaujata dielom vykúpenia duši, ktoré sa uskutočňovalo práve drámou jej umierajúceho syna. Mária stala pod krížom 3 dlhé hodiny ukrutnej agonie ako hrdinský vojak na stráži. Videla svojho božského syna visiaceho medzi nebom a zemou. Videla klince, trňovú korunu, kvapky krvi padajúce na zem, vojakov, ktorí si hádzali kocky o jeho šaty, počula svetokrádežné potupy, počula bohorúhanie. Ona spolu so svojím synom naplno prežívala jeho umučenie a potupnú smrť. A podobne ako Ježiš, aj ona dobrovoľne prijala túto obetu a obetovala svojho syna nebeskému Otcovi. Jej srdce bylo v súlade so srdcom spasiteľovým. Pre matku je hrozné, keď vidí, že jej dieťa, hoci už dospelé, je súžované v smrteľnom zápase a ona nemôže z neho sňať utrpenie. Ani pri vlastnom smrteľnom zápase nebude tak trpieť, ako trpí pri smrteľnom zápase svojho dieťaťa. Skoro každá matka. Ešte ako kaplan v Prešove som zažil čosi zvláštne. Pochovával som jednoročné dieťa. A rodičia nechceli dovoliť, aby toto dieťa bolo položené teda v rakve do hrobu. Objali tú rakvu jedno z jednej strany, druhé z druhej strany a kvílili a nechceli, hodnú chvíľu, nechceli sa odtrhnúť od tejto rakvy a nechceli dovoliť, aby hrobári spustili do hrobu. Plakal som aj ja s touto matkou a s týmito rodičmi, aj s týmto otcom.
Rodičia hrozne trpia, keď ich syn či dcéra zomrie. Ale dovolím si tvrdiť, že bolesť rodičov je možno, alebo ešte, určite ešte väčšia, keď ich syn a dcéra sú duchovne mŕtví, keď sa stanú závislí na drogách, či na alkohole, či na hracích automatoch, a tak už nevedia dať na radu otca, matky, ani nikoho. Nechcú ožiť. Zostávajú v smrti. A vtedy sa rodičia umarajú v žiali. A mnohokrát to trvá, táto agónia, dlhé roky. Maria počula Ježišovo posledné vydýchnutie, poslednú modlitbu, posledné slovo, dokonané je. Ježiš odovzdal do otcových rúk svojho ducha. Maria zostala ďalej stať pod krížom. Slnko sa zatmelo, skaly sa púkali, stotní kopijou prebodol Ježišov bok, a keď vytiahol kopiju, z boku Božieho syna vytriskol prúd krvi a vody. Ježiš naozaj zomrel. Vykúpenie sveta bolo dokonané. V tomto diele mala Mária účasť ako spolu vykupiteľka ľudstva. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto v neho uveril, nezahynul, ale mal život večný. Boh je oslávený. Ľudstvo je vykúpené. Pre tieto dve pravdy Mária, obrazne povedané, pribila na kríž s Ježišovým telom aj svoje vlastné srdce. Chcela trpieť. Súhlasila s jeho smrťou, lebo rozumela vykupiteľskému dielu. Kresťan je človek, ktorému Boh zveril zodpovednosť za spásu vlastnej duše, ale aj za spásu iných duší. Môžeme mať stovky, tisícky úloh v živote, ale úloha pracovať na záchrane a spáse svojej duše a duši druhých ľudí je prvorada a najdôležitejšia. A práve preto cestuje aj mystička Mirna po celom svete, aby vydávala svedectvo o Božej láske, o Božom milosrdenstve, aby zobudzala vlážnych kresťanov a horlivých, aby ešte viac rozhojňovala u nich vieru. Ľudia však na všetko možné i nemožné myslia v tomto živote. Počítajú so všetkým, iba na vlastnú smrť. Málo kto chce pomyslieť. A pritom naša smrť je tou najväčšou realitou. Určite sa stane. Určite zomrieme. K nej sa denne blížime. Ale nebojme sa, keď veríme v Ježiša Krista, ktorý zomrel a vstal z mŕtvych, máme nádej, že aj my, hoci zomrieme pre tento život, budeme vzkriesení k životu večnému. A dôležité je, aby sme z tohto sveta odchádzali Božej milosti posvedzujúcej. Aby nik z nás nezomrel v ťažkom hriechu. A preto je potrebné, aby sme boli denne pripravení, aby sme denne žili milosti Božej posvedzujúcej. Aby sme neriskovali so svojou spásou. Aby sme nehovorili, ešte mám čas sa obrátiť. Keď budem starý, keď budem na posteli, keď budem nevládny, drahí bratia, drahé sestry,
Prehlbujme v sebe tajomstvo utrpenia, ktoré vo večnom pláne určil Boh Márii. Milujme ju, lebo ona je našou matkou. Uctíme si ju, lebo je našou kráľovnou. Volajme k nej, lebo ona je našou orodovničkou, sprostredkovateľkou, tešiteľkou a spoluvykupiteľkou. Áno, sedembolestná Božia matka musela prejsť cestou utrpenia a bolesti, aby sa stala kráľovnou mučeníkov a kráľovnou neba. Ale ona netrpela iba tých sedem bolestí. Celý jej život bol poznačený bolestiami. Ale jej bolesti mali zmysel, lebo viedli k vykúpeniu celého ľudstva. A stále vedú. A tak aj Panna Mária sedembolestná je pre nás veľkým príkladom a veľkým vzorom, ako trpieť a niesť svoje kríže. Všetko má zmysel, ak veríme ako ona. Všetko má v našom živote zmysel, ak veríme jej synovi Ježišovi Kristovi, ktorý za nás zomrel, ale na tretí deň vstal z mŕtvych a viac už neumiera. Všetko má zmysel, keď máme záujem o živého Ježiša Krista, ktorý sa nám núka v Eucharistii, aby bol našou silou, našim duchovným pokrmom, našou záchranou a spásou. Dobrá matka sa raduje, keď vidí, ako všetky jej deti prichádzajú k stolu, ktorý ona prestrela, a naberajú si z večere, ktorú ona pripravila. A veľmi sa raduje, keď vidí, ako to jedlo chutí jej deťom. A takisto je to aj s Máriou. Raduje sa, keď často prichádzame k Pánovmu stolu. A keď nám tento eucharistický pokrm chutí. Keď sme prišli na chuť tomu, že svätý chlieb nás posilňuje a rozmnožuje v nás život milosti a robí nás oduševnejšími, zrelšími, hlbšími, obetavejšími a čistejšími pre Pána. Eucharistia nás robí pripravenými na druhý Pánov príchod. Keď budeme pravidelne prijímať Eucharistiu, máme záruku večnosti, lebo Ježiš povedal, kto je moje telo a pije moju krv, má v sebe život večný. Amen. Sláva Isusu Christu.